Autobusové spojenie medzi Bratislavou a Prahou je zabezpečené linkou Business Class Eurolines. Autobusy na linke jazdia 4-krát denne v oboch smeroch, v niektoré dni 5-krát denne. Vyhovujú mi časy i vlastně komfort toho autobusu, takže všechno v pořádku. Môžem pochváliť. Business class autobusy sú pre všetkých, ktorým pri cestovaní záleží na komforte a bezpečí. V autobuse je možnosť pohodlne pracovať alebo si počas cesty oddychnúť. Autobusy business class prinášajú benefity, ako sú napríklad bezplatné Wi-Fi pripojenie na internet, výsuvné stoliky pre pohodlnejšiu prácu s notebookom, sedadlá s bezpečnostnými pásmi a rozšíreným priestorom na nohy, zásuvky na 220 V, individuálny multikanálový systém, 3x veľký LCD monitor. Pre cestujúcich je zdarma k dispozícii aj denná tlač, časopisy a malé občerstvenie. Internet využívá ho hlavně můj manžel, který lítá do Skotska z Bratislavy a vždycky, když se vrací domů, tak sebou má notebook v autobuse a už spolu komunikujeme přes internet, už není čekám doma. Cestuji každý týden, vždycky v pondělí do Bratislavy, v pátek nebo ve čtvrtek zpátky do Prahy. Jsem nadmíru spokojen, takže proto používám tady tu linku. Chodil som väčšinou autom, ale to spokojne som. Určite dobre sa stará, dobre. Já jsem až příjemně překvapená, že ta cena je tak nízká. V každom autobuse sú navyše k dispozícii 2 detské sedačky, špeciálne vyvinuté pre autobusy a bezpečnú prepravu v nich. Majú 5-bodový bezpečnostný systém, nastaviteľné pásy a vybavené sú snímateľnými poťahmi, aby bola zachovaná maximálna hygiena. Samozrejmosťou v autobusoch je klimatizácia a toaleta. Autobusy vedú profesionálni vodiči, 2 batožiny sa prepravujú cestujúcim zdarma. V súčasnosti máme pre túto linku v platnosti zaujímavú akciu Na poradí záleží, v rámci ktorej prví kupujúci cestovných lístkov získavajú najlepšie ceny.